Box Club Považan zorganizoval počas soboty 30. júla v priestoroch Zelenej vody boxerskú noc. Tá sa mala pôvodne odohrávať pod holým nebom, avšak kvôli nepriaznivému počasiu bola akcia presunutá do tunajšej tenisovej haly. Sériu 7 súbojov v ringu odštartovali Bruno Michal z Českej Břeclavy a domáci iba 17-ročný Jakub Hrnčiari, ktorý zvíťazil na body. V druhom súboji sa predstavil český borec z Mikulova, ktorý vyzval mladšieho domáceho štvornásobného majstra Slovenska Pavla Fleischakera, ktorý zvíťazil takisto na body. Tak vlastne boxoval som proti Vladimirovi Skalskému zo Českej republiky a bol aj o dve váhy ťažší, aj starší, lebo on už je muž a ja som starší dorastenec. Ale tak zápas som pohodičke zvládol, dominoval som. Presne som vedel, čo mám robiť. Držali sme sa o taktiky, ktorú sme trénovali na tréningu a vyšlo to, vyhral som. Myslím si, že takýmito podujatiami sa šport aspoň u nás v Novom meste viacej spropaguje a ľudia o tom budú aspoň trošku vedieť. A myslím si, že toto tomu boxu dosť pomáha. Lebo určite boli tu kvalitné zápasy, 7 zápasov, ale za to kvalitné. V treťom zápase prišlo opäť víťazstvo domáceho borca Borisa Nedbala, ktorý si poradil na body s českým borcom Stanislavom Vlkom. V zápase číslo 4 sa zrodila medzi Pavlom Nemcom z Mikulova a domácim Martinom Vavrincom remíza. V piatom a šiestom zápase si výhry pripísali opäť domáci borci. Trojnásobný majster Slovenska Patrik Valovič zvíťazil proti Norbertovi Rencesovi z Bratislavy, keď rozhodca ukončil zápas. Zvíťaziť sa podarilo i Stanislavovi Kubovi, ktorý si na body poradil s borcom z Bratislavy Miroslavom Jonom. V hlavnom zápase gala večera vo váhovej kategórii do 88 kg sa predstavil novomešťanom známy Michal Plesník, ktorý takisto zvíťazil nad súperom z brňanského klubu Alessandrom Jendejskom. Tak návrat domov, celkom by som povedal, že nostalgia, ale super, ďakujem pánom Horňákovcom, že vlastne zorganizovali takýto večer a som rád, že som si mohol doma pred domácim publikom zaboxovať, veľa to pre mňa znamená. Tento super bol pre mňa celkom veľká neznáma, v podstate on bol v profi ringu neporazený, mal 3 zápasy, 3 výhry. Doteraz som ho nepoznal, ale bol to kvalitný super, technicky silný, však sami ste videli, že bol veľký svalnatý, takže musel si dávať pozor na jeho údery, lebo mal tie údery dosť tvrdé. Ale rozhodla moja skúsenosť, môj pohyb, moja hra telom. Myslím si, že neočakával som až takúto atmosféru. Bolo to veľa známych ľudí, takže pre mňa to fakt veľa znamenalo, že tí ľudia ma vlastne tlačili, hnali, takže perfektné. Priebeh boxerskej noci pozitívne zhodnotil i organizátor podujatia Majo Horňák. Priebeh celého toho gala večera bol úplne neskutočný a dúfam, že sa to bude opakovať. Verím tomu, že sa to bude opakovať. Nad očakávania. Bolo extrémne veľa ľudí a dúfam, že príde aj na budúce. Čo sa týka všetkých zápasov, všetko boli technicko-taktické a nielen technicko-taktické, čo ja mám najradšej, ale boli veľmi bojovné, že fakt chalani dali do toho srdce a ukázali, že ten box má proste potenciál a treba sa tomu venovať, treba to vedieť, ukázať tým ľuďom, že v dnešnej dobe to nie je len o tom vidieť krv, vidieť proste nejaké nafúknuté bubliny, vidieť v tom niečo viac ako len toto, vidieť v tom ten šport. Gala večer Boxing Night teda dopadol podľa očakávaní organizátora a ten nám prezradil, že v jeho organizovaní plánujú pokračovať i v budúcnosti. David Svitač, Televízia Pohoda.